Neuveriteľných 20 rokov už kráčajú po spoločnej ceste životom manželia Krútikovci z Kysuckého Nového Mesta. Všetko najlepšie k tomuto ich jubileu im želá z Bystrickej doliny strýko Juraj s rodinou a v mene Mestského kultúrno-športového strediska krstná mama Antónia. K týmto vrúcným blahoželaniam sa pripájame aj my, drahí naši Cecília a Ferdiš, a po vlnách éteru vám posielame pieseň Ešte som sa neoženil, už ma žena bije. Hrá ľudová hudba Oprášené krpce pod vedením primáša Ivana Debnára. Cecilka, prosím ťa, rozmysli si to, nevyháňaj ma, veď ja prestanem variť, vypekať, prestanem upratovať, a keď bude treba, tak sa za teba aj pobijem. Mama, prosím ťa, len žiadne násilie. Akéže násilie, však všetko za mňa porobí. Navarí, operie, upečie a ja sedím doma a zožieram sa od nudy. Hovorila som ti, že je nabitá. Cecilka, pozri, aký som ja chlap. Ani som si necvrkol. No, pani, ak neveríte, ja vám ukážem. A ty čo jej chceš ukazovať? Ja by som bol veľmi nerád, keby som strela nejaká prestrelka. Čo i len slovná. Hej! Ale nechajte to tak. A tam nemám farbový krípnik. Ale, tak... Môžeš mi povedať, čo mám teraz robiť? Jo, no tak buď odídete, taká ste, no alebo zostanete a môžete sa vyzliecť, no. Fabián! Ale no tak, čo sa toľko zručujete? Čo ste sa ešte nikdy nevyzliekali? No. A čo sa mi budete vysmievať? Viete, že ste celkom zaujímavý človek. No, nie, nepribližujte sa ku mne. Ja so ženami nemám dobré skúsenosti. Nie? Nie. Smiem vedieť, aké? Kamarátovi, kvôli jeho nevernej žene, sa stalo to, že vyskočil z okna. No? Typický chlap. A čo si myslel, že mu namiesto parohov nasadila krídla? A ešte mi vynadaj. Pozri, zmaľovaný som ako svätý za dedinou. Ty, počúvaj, a čo robíš na tom rebríku? Maľuješ? No nie, pasím kozy, čo nevidíš? Daj mi cigaretu. Cigaretu, veď ty nefajčíš. Cigaretu! Tak ale na mne si zlosť nevybíjaj, dobre? No to čo robíš s tými tepláčmi? No Však čo ty asi? natiahni normálne. Ale veď by som si ich aj natiahol, ale sú ako po mladšom bratovi. Stoj! Vravím. No. Tak. No. Tada. Aha, sedia ako uliate. Čože? Ten starý chrem s trubírom je váš otec? No mne ako si zle. Asi omdnem. Ale... Komediant. Ak strpíte môjho otca vo svojom byte dlhšie ako 3 dní, tak máte na krku mamu aj s brokovnicou. Čo? Ja horím zvedavosťou, čo mi nabalila Cecilka. Vieš, už sa mi podlizuje. A asi chce, aby som sa vrátil domov, keď mi pred dverami nechala kufor. No, tak, Imriško, pozri sa. Túto nádheru som nosil 20 rokov. Mama, počúvaj, čo ti poviem. Náš otec sa zbláznil, zaplietol sa s nejakou z inzerátu a ja som náhodou v byte, kde sa to všetko zomlelo. Čože? Že ty o tom už vieš? Tým lepšie. Priprav si brokovnicu a ak nepomôže brokovnica, dovlečieme kanón. Aká matka, taká katka. Tu Šulibrek, hlásim, že je tu neskutočný bordel a ja, teda orgán, som celý biely. Čože? Že čo robím v bordeli? Ale ja nie som v bordeli. Preboha, veď sa uvedomte. Čo by som už len ja v tom bordeli robil s tým mojím malým platom? Nech sa páči, pani Gladiola. Tak,
preletela do Vranova. Človeče, ja dúfam, že nebudete mať spolu deti, ten Babylon by si neprešiel. Ale to ja si na ňu určite zvyknem, to len prvý dojem je taký klamný. Máte tu ako si veľa psov. Ukážte. Veď ja vás preberiem. Máte čo preberať? No, páčite sa mi. Od materi. Hlav ako zakotri. Aj srdnatý. Aj divoký. No, presne tak. Nechajte ma, nechajte mi pokoj, lebo za seba neručím. Nevedela som, že bývate aj s mamičkou. Ale veď nie taký náprstok, doneste mi voľáky. No, horčičáčik, no. No čo čakáš? Choď do kuchyne a zober dáme poriadny demižon od horčice. Dáte si klobásku? Je výborná, dietná. Skúsim. No. Dobrá? A znútri je, no. No, to je o mnoho lepšie. Pohárčok. A aby ste nepreliali. No, nebojte sa. No. Fúha. Človeče, veď tá žena to pije ako traktor naftu. Nie, nebudem robiť žiadne ústupky. Zajtra ma požiadate, aby som sa odtiaľto vysťahoval. No a čože? No a čože? Tak keď sa s Ferdiškom dohodneme, tak nebudeme môcť bývať všetci pod jednou strechou. My si budeme chcieť založiť vlastnú rodinu. Čože? Čo si to vy chcete zakladať? Akú organizáciu? No, keď si chce pani Gladiola založiť vlastnú rodinu, no prečo by som jej pritom nepomohol, že? Jo, Evička, smiem vám dať pusu? Čo? Či vás môžem poboskať? No, tak dobre, ale iba tak otcovsky. Na líčko. Jo, vezmem si jedno aj druhé. Ja! Pustíš ju! Gladiolka, pomôž ten síbuj mi značuje cenu! Otec, sestry by si ich mal predstavovať, nie aby sa nestalo nešťastie. A ty Eva, šmíkaj dovol, lebo ti takú strelím cez papulu, že sa doserieš. Ale mama. Čo? Ešte si aj nepožiadal o ruku, a ona už tu Arpio nazýva matkou? Eva, ty zapieraš vlastnú matku? Eva, brokovnicu. A ty, drahý môj, ty si chcel nájsť frajerku, čo? Eva, kde si s tou brokovnicou? Daj sa nehodnatnem. Vieš, si na mňa nabrískal, že mám čierne púzy pod nosom a že s demižonom chodím na polovačku a že smrdím. Viac po to rebríka. Ja som z toho jelen, čo sa... Ticho, pokiaľ ťa odmachne. Vylez! Záčko, prosím ťa, teba asi nezastrelí. Čo si bol taký dobrý? Nepribližujte sa! Nepribližujte sa! Vy nebohý Cecil, ak do rána nezomriete, tak si vás predvoláme. A všetkých, krútikovci, že my vás už dokrútime. Dávam vám svoje otcovské požehnanie. No, a majte ma radi. Majte sa radi. No, a svadba bude v sobotu a túto brokovnicu pekne predáme. Ale nie. Predáme a za utržené peniaze kúpime deťom kočík a tebe kuchárskú knihu. Naučíš sa variť tak. No ale ty odvolaj, že mám fúzy. Tie si nechám narasť ja. A že smrdím púštnym prachom. Voniaš divočinou, ale to z teba ja vytlčiem, no. Hop.